Slovensko má bohatú históriu, hrady a zámky, ktoré z neho robia zahraničnými filmármi vyhľadávanú destináciu. V sérii Spoznaj históriu Slovenska reálne aj virtuálne si predstavíme tie známejšie z nich, hoci našu návštevu si zaslúžia všetky. Hrad Devín. Vážení priatelia, možno sa čudujete, prečo som pri rozprávaní o zrúcaninách stredovekého hradu oblečený v odeve z 19. storočia. Nie je to náhoda. Vzdávam tým česť našim národovcom na čele s Ľudovitom Štúrom, ktorí spoločným výstupom na ruiny hradu Devín odštartovali naše národné hnutie. Tam každý z nich prijal doplňujúce slovenské meno k svojmu menu a zaviazal sa, že bude prebúdzať národné povedomie slovenského národa. Keď sa pozrieme z citadely hradu na sútok Moravy a Dunaja, neviem si predstaviť malebnejšie, krajšie miesto na takéto rozhodnutie. Aj dnes je to krásne, ale v tých časoch to muselo byť ešte malebnejšie, keďže ani Dunaj nebol ešte vtedy zregulovaný. No nie kvôli kráse sa tu usídlili ľudia už v dobe neolitu, neskôr Rimania, Kelti či Slovania. Všakže. Hrad Devín bol svojou polohou na sútoku riek strategická pevnosť. Skutočnosť, že na všetkých okolitých kopcoch sú stopy po záchytných hradiskách, ktoré mali rozdrobiť sily nepriateľa pri prípadnom útoku, ho činí jedným z kandidátov na označenie Centrálny hrad Veľkej Moravy. Po páde Veľkej Moravy na Devínskom hrade sídlili v čase stredoveku a renesancie významné šľachtické rody, ktoré vo vtedajšom Uhorsku predstavovali najmä úspešných bojovníkov, a to najmä proti Turkom. Starobilé múry boli určite svedkami hostín, zábav, rytierských turnajov či veľkolepých svadieb, krstín a pohrebov. Ako hrad prechádzal z rúk do rúk, podpisovali sa jeho majitelia na jeho prestavbách a vnášali do neho stopy svojich osudov. Keď sme už pri tých hostinách a oslavách, vedeli ste, že víno z Devínskej oblasti pili už Kelti? Dokonca o mnoho neskôr, v polovici 18. storočia, bol založený cech devínskych vinohradníkov. Skvelé vínko od rody Devín si môžete dopriať aj dnes. Stačí navštíviť niektorý z e-shopov. Život na hrade Devín pokračoval až do 19. storočia, kedy ho dal Napoleon Bonaparte vyhodiť do povetria, lebo nechcel pri svojom ťažení na Rusko ponechať vo svojom tyle pevnosť takej kvality. Má zo Španielska dostatok negatívnych skúseností, ako úlohu môžu zohrať v tyle armády miestne pevnosti. Tomuto postoju padli za obeť viaceré hrady na Slovensku, najmä na Karpatskej línii vrchov. Tým sa končí moje rozprávanie. Ľúči sa s vami slobodný šermiarsky majster Peter Koza. Hrad Devín je inšpiratívne miesto a spája sa s ním množstvo ďalších zaujímavostí. Chcete vedieť viac? Navštívte náš web sk-nic.sk.